Ja som veľmi rád, že Zuzka prijala pozvanie aj na stranickú pôdu, ale toto nie je stranická akcia. Tú plachtu si prosím za nami nevšímajte. Malo by to byť také ohliadnutie sa za tým obdobím, ktoré na začiatku v tom roku 2010 naozaj zažili sme v podstate také dve veľké vlny nádeje. Na začiatku to bola nádej na zmenu politického systému, potom to bola nádej na zmenu spoločenského systému ako takého. A Zuzka s tou svojou chlpatou kamerou v podstate vždycky niekde na okraji toho diania, alebo niekedy úplne v priamo v jeho strede stála. A tak moja prvá otázka, ja keď som videl ten film Zuzi, tak ja si pamätám, že pri mnohých tých veciach, ktoré sa odohrávali, tam som priamo bol, ale teba si nepamätám, že by som ťa tam videl. Všetky tie zábery si točila ty? Myslím, že si ho práve vypla. Počkaj. Dobre. No, netočila som všetko ja, striedala som sa aj s Marošom. Napríklad, keď tam bola taká strašná zima, takže ten človek, čo tam sedí, tak aj on, a on hovorí, že nechce byť v titulkoch, lebo má iba 4 zábery. ale tak si to vybojoval, že není v titulku. Ja sa doteraz na ňo za to hnevám, že tam není napísaný, lebo povedal, že kvôli 4 krátkym záberom nechce byť v titulku. Ale ja si myslím, že tam mal byť, lebo bolo by to lepšie. Bol tam, ale musela som ho na jeho žiadosť dať preč. Ale ja som tam vždy bola, neviem, prečo si ma nevidel. Možno som bola nejak aj tam, čo ťa ohadzovali, to som točila ja napríklad. Asi si ma nevšimol, že som tam bola? Ja som vtedy hlavne dával pozor na tie lisiace vajcia. Ale niekde napríklad keď vynášali protestujúcich z parlamentu, keď tam bola aj Lucia, aj Pčolinský, aj chlapec s klobukom, Mihály, tak tam si ťa pamätám, lebo ty si bola jeden z tých ľudí, ktorí kričali na tých SBS-károv, že to sa nesmie. A to bolo mi to prišlo také veľmi hrdinské, že také drobné žienia s takým slabým hláskom spoza tej kamery ešte to celé zachytáva a ešte stíha popri tom proste hulákať na SBS-károv, že na toto nemáte právo a toto nie. Áno, to bolo veľmi autentické, veľmi pekné. To si bola ty, to si pamätám. Ale popravde som prekvapený, že pri toľkých veciach, napríklad v tom štúdiu, keď som bol s Kaliňákom, keď sa točila vlastne tá relácia s organizátormi, ani tam som ťa nevidel, ale tie zábery tam sú. Určite. Ale keď sa vrátime úplne na začiatok, keď začal Myslím, že sme sa vtedy aj spolu rozprávali. Po relácii môže byť. Áno. Tak dala som to ja. Ale úplne na začiatku si nevedela, čo sa stane, lebo v podstate to zachytáva nejaké obdobie 2 rokov zhruba. Hej. Čo bolo v tvojej hlave predtým, než si v momentoch, keď si začala točiť tie prvé zábery? Čo to malo byť? No veď to, ako to je aj vo filme nejak povedané, nejaké zúfalstvo bolo na začiatku. Keď si pamätáte rok 2010, tak vo vláde bolo HZDS, SNS, Fico a neviem, ja som mala také zúfalstvo nejaké. Ja som si hovorila, že čo človek môže robiť ako ja, môže to nakrúcať, keď mala byť tá volebná kampaň. A nikto netušil, že vyhra pravica. Tedy si pamätám aj Šuty na začiatku, jak je, tak robil tie svoje billboardy a všade to lepil. Niečo sa stalo vtedy v tej spoločnosti, že sa tak zoprela. Neviem, tak sa mi to zdalo vtedy a neviem, no. Potom to skončilo, ako to skončilo. To by ste už vy o tom mohli viac rozprávať. Tuto v Saske. No, mňa to mrzí, že to tak skončilo, lebo ja neviem, kedy sa tá pravica spamätá a kedy to bude normálne. Mňa ináč napadla. To by som aj ja odraz teraz chcela vedieť, že ako možno, preto som sem prišla, že som zvedavá, ako sa vy na to pozeráte.
pak vedia ako občan, no. Toto je dobrá téma. Počkáme, kým príde Sulík, lebo predpokladám, že ten by mal doraziť. On síce hovoril, že on príde iba ako divák. Ja som ho varoval, že sa ho ľudia budú na nejaké veci k tomu filmu pýtať, takže predpokladám, že keď dorazí, tak môžeme otvoriť aj túto tému. No, to by bolo dobre. To by určite dobre bolo. Čo sa týka tých Ahoj. Dobrý večer. Poď sem, Ríšo, aby si to mal blízko potom, keď ti budeme podávať mikrofón. No dobre, tak v prípade, že to otočíme, tak môžeš ty sa teda pýtať, keď si sa prišla niečo dozvedieť. Ja myslím, že veď potom. Najprv sa veď môžete rozprávať o filme a možno aj diváci, kto chce dať nejakú otázku, tak... No, ja sa ešte chcem opýtať jednu vec. Tí organizátori vlastne protestov ťa od začiatku pustili do toho úplne najvnútornejšieho diania a ty si mala možnosť zachytiť aj tú fázu, keď si všetci mysleli, že sa niečo veľké udeje, až po to tragikomické v podstate rozpadnutie sa celého hnutia a tú maličkú skupinku tých ľudí, ktorí pod tým partizánom sa tam rozdeľovali do tých pracovných skupín. Aký bol tvoj pocit, keď si v podstate nebola súčasťou toho, čo tam vytvárajú, ale zároveň nikto iný v tom čase nemal možnosť, alebo neveľa ľudí malo možnosť vidieť, že čo sa tam vo vnútri deje. Čo si o nich tak myslela, keď si stála za tou kamerou? Že čo sa tam deje? No, to je tak, že najprv ma prekvapilo to, že ma obvinili, že som z KDH. Ja som sa čudovala, lebo prečo práve z KDH? Ja som urobila film veľmi zverelý o homosexuáloch, tak ten som rozmnožila a začala som im ho dávať, že pozrite sa, mňa by KDH nechcelo. Lebo ja ako naozaj, mňa KDH, tam som rozvracala, ten film je o v podstate veriacich homosexuálov a katolíckej cirkvi a tam je jeden farár. Taký akože homosexuál a veľmi sa to nepáčilo katolíckej cirkvi, keď ten film som urobila, takže to som im tak ukazovala, akože toto nemôže urobiť človek z KDH. Potom som videla, že sú tam rôzne tlaky a pre mňa bolo zaujímavé to sledovať, ale ja som nevedela čítať tie, že kto je odkiaľ. To som nevedela v tej rýchlosti čítať, lebo ja som sledovala aj tie politické veci. Lebo všetko sa dialo naraz. Ja som niekedy utekala na východné Slovensko za Lipšicom a potom som utekala zase naspäť na nejaký protest Gorila. A tak som v podstate v kuse nakrúcala. No a takže ani doteraz neviem presne kto s kým, za koho. To neviem takto ja hovoriť, ale videla som, že sú tam rôzne tlaky a jak sa tie požiadavky menili. A to je vždy problém. Možno tento film bude slúžiť ako nejaký manuál, keď bude ďalšia revolúcia, že takto to nemáme robiť. Nemáme sa stretnúť cez Facebook. Ľudia sa musia poznať predtým, musia si dôverovať. Potom niečo môžeme robiť. Musíme mať jasné požiadavky. A možno preto som to aj robila, že si hovorím, že teraz sa tu niečo deje a poznám tie filmy, čo sa robili, Češi robili v 68. Vachek a potom v 89. a vymysleli sa tie mikrofóny, ktoré snímajú na diaľku. A to sú strašne, strašne dobré veci, že to niekto zachytil. A žiaden Slovák to u nás nezachytil, tieto prelomové veci. A možno poetické filmy budem točiť neskôr a tak si človek povie, že teraz sa niečo deje, tak zoberiem kameru a budem to točiť. A viem, dala som tam nejaký svoj názor, lebo nejaký názor politicky mám a bez toho sa film asi autorský robiť nedá. Že tak žijem v tejto krajine, som nejako zúfala a dám tam ten názor a musím povedať, že som pravicový volič. A vždy som bola, no.
A som takisto veľmi sklamaná z pravice, takže to je... V prípade, že niekto máte otázku k aktuálne tomu, čo hovoríme, tak stačí dvihnúť ruku a kľudne do toho môžeme vstúpiť. A ak máme nejaký mikrofón, tam je vzadu. Dobrý večer, ja by som veľmi krátko, keď ste porovnávali 89. rok a keď sme videli zákulisie, alebo teda cez vašu kameru to, jak to prebiehalo teraz, tak tá v tom 89. revolúcia vyzerala, napriek tomu, že bola asi spontánna, tak vyzerala perfektne organizovaná, perfektne fungovala, táto bola taká zbabraná. Myslíte si, že ten problém je v tom, že tam neboli nejaké osobnosti, ktoré by... proste, ktoré by požívali nejakú všeobecnú dôveru a ktorých by ľudia ako nejakých lídrov, ktorými sa nehali organizovať? Ďakujem. Ja myslím, že v tom 89. bola tá spoločnosť jednoduchšia. Keď napríklad Feldek vystúpil na námestí a povedal tú požiadavku, že odstrániť vedúcu jeho strany, tak ako... Teraz tá spoločnosť je mnoho zložitejšia, akože zrazu na tie meetingy začali chodiť nejakí náckovia, proste tá spoločnosť není komunisti a antikomunisti. Proste už je to iné, ale... Ale jasné, že tí ľudia, to som aj hovorila, že ja som hovorila o filme vtedy, keď som... To sa nedá porovnávať revolúcia asi v 89. a táto revolúcia. Myslím, že tí ľudia, Šimečka o tom včera hovoril, že takisto, keď oni robili tú revolúciu, ja som mala vtedy 18 rokov, tak ja som bola iba na tých námestiach vtedy, že oni boli silné jadro. Ľudí, ktorí sa veľmi dobre poznali a verili si. Samozrejme, po pol roku sa rozhádali ako psi, ale zrazu, keď vznikala tá revolúcia, takisto tam prichádzali rôzni blázni. To on včera spomínal. Ale oni, to jadro ich tam nepustilo. No. Ďakujem pekne. Dobrý večer, najprv sa chcem veľmi pekne poďakovať, že si prišla a možno, že príde ešte aj náš pôvodný moderátor, Pišta Hryb. Ja by som mal otázku práve k tým organizátorom. Mali sme tu prednedávnom pána Gála, neskôr pána Kňažka. A oni v podstate vraveli, že už to, čo ty, že dosť dlho sa stretávali po rôznych bytoch a už to nejak teda mali vlastne takú tú prípravnú fázu, niekoľko mesačnú za sebou. Ja čo som si všimol, ja som teda sa osobne nestretol s nikým z organizátorov, raz som s niekým telefonoval alebo s dvomi. Čo som si všimol, boli hrozne mladí, tí teraz, a mali požiadavky, a keď som už potom, ako stále nové, stále iné, a keď potom som ja zachytil požiadavku, že zrušiť ústavu a prijať novú cez internet, tak to bol ten signál vo mne, že keď som vedel, že to z tohto mračka nezaprší. Myslím si, že keď mali jednu jedinú požiadavku, to je vymenovanie generálneho prokurátora napríklad, tak mohla byť šanca, že sa to naozaj tým 10-tisícovým davom podarí pretlačiť. Ale keď tam bolo 10 rôznych požiadavok, ktoré boli častočne aj protichodné, tak no a to ústavo, to som teda už nejak potom vnímal, že z tohto asi veľa nebude. Ja taká otázka, že vlastne prečo tí slovenskí intelektuáli do toho nešli, nie? No. Že elita, prečo vlastne... nejak sa dištancovala. To je tiež zaujímavé. Aj sa ma ľudia na to pýtajú, že prečo to tam není, ale ono to tam nebolo. Vlastne tá gorila vyzerala takto a intelektuáli sa dištancovali a vlastne sa tam aj vyjadrujú tí politológovia, že toto mi bolo jasné, že z toho nič nebude. Áno. A my sa poznáme. To je tiež jeden človek, ktorý... No. Dobrý večer. On je aj vo filme. Klieštinec moje meno. Ja pozdravujem všetkých a chcel by som k tým intelektuálom, keď už teda medzi rečou. To je moja otázka, keď na ňu vieš odpovedať, tak idem rada. Viem. A možno, že aj ty si videla pár akcií. Neviem, či si bola v tom hoteli West vtedy. Takže, čo sa týka tých intelektuálov, ja sám sa ambím za ten film, keď tam vystupujem s niektorými ľuďmi. Pravda je tá, čo je... Ty si tam dobrý.
Tak, to je ten, čo povie tú vetu, že vy nemáte spojené hardware so softverom, to je on. Ďakujem. Mali sme aj dosť diskusiu aj s Peťom Weissenbacherom, s Halou Krempaskovou, aj s Chmelárom. Ten sa tohoto filmu zastával dosť vehementne. No, my sme z toho mali, priznám sa, viac rozpaky, pretože, no, však sme to videli koniec koncom a byť v jednom vreti s ostatnými, neviem celkom ten dôvod. A potom z toho vychádza aj najväčšia gorila Fico. Nie, že by som ho mal nejak veľmi rád, práve že mám ho asi najmenej rád, keďže už Mečiar nie je, ale aj tak by som ten film možno skonfrontoval troška ináč, keby sme mali na to čas a priestor. Ale čo sa týka tých umelcov, bola akcia, asi tuším, to bolo po Gorile 2, kedy a možno, že pán Hryb, keď dojde, možno, že má tú informáciu, mali sme stretnutie a boli sme volaní ku Valihorovi do Viechy u Dežmára. A tam, lebo proste padlo miesto, malo to byť v KC Dunaj, ale tam sa to nedalo realizovať. A tam došiel pán Valihora ešte s nejakými ďalšími režisérmi a mali záujem o spoluprácu, uvedomovali si, že takto to ďalej proste nejde, že toto je totálne nekonzistentné, je to skratové a sú tam ľudia. A to musím priznať otvorene, boli tam ľudia a to bolo vidno, ktorí boli chorí vyložené. Ako tam sa dostali cez Facebookovú nejakú skupinu ľudia, ktorí boli zo sekty, hlavne teda tí z Banskej Bystrice, čo sa tam tak potom išli objímať. Boli tam nejakí aktivisti nadšení, čo svoj podiel aktivizmu zožali pri kauze PKO a podobne. Čo bolo pekné, aniž by troška rozumeli politike, ktorí sa dali dokopy a do komunikácie s tými ďalšími zo sekty, ktorí verili v nejaké vesmierne bytosti, alebo čo žiaľ Bohu, bola reprezentantka Lucia Gálová, ktorá proste má na túto tému prednášky o UFách a podobne. A nadviazať tam na nejakú platformu zdravého rozumu bolo veľmi, veľmi ťažké a viac menej títo ľudia vystupovali tak, že vytláčali kohokoľvek, kto by sa snažil. Keď si ty bola v tom hoteli Vest, tak si určite videla, jak sa tam stal ten bod zlomu. Ja tomu hovorím bod zlomu, kedy sa Pčolinský až nedemokraticky pomocou týchto fanatikov, ktorí za ňoho zahlasovali, dostal tam, kedy to bolo kľúčové, že večer išiel on do tej STVčky s tou jeho platformou. Mala by to byť pre teba trauma. Ja si myslím, že jediná smola toho, čo tu je, že vznikol jeden film, že nikto iný neurobil a ja môžem urobiť iba jeden film zo svojho pohľadu. A ide o to, aby ja som niečo zachytila svojimi očami a ide o to, že aby tí mladí ľudia možno sa viac vzdelávali a aby sa to nejako spamätalo. Preto som to robila, lebo si myslím, že to je nejaké svedectvo. A to je všetko, iné ambície som nemala. Ja som vďačný aj za to, čo sa stalo, proste rozvírilo túto spoločenskú mienku a ono sa to aj začína ďalej diať. Mnohí tí ľudia začali pokračovať vo svojom diele skazy alebo o tom naivnom diele, čo robili predtým a teraz sa snažia tieto určité protesty alebo tak pretavovať ďalej. Volali tam aj mňa a dokonca ich začali financovať určití ľudia. Tak ja som nikoho konkrétneho nespomínal. Ale to som ja tým chcem povedať, proste ja som sa zase dostal od témy. Áno, oni tam, to som chcel povedať, že tam boli a tí, ktorými sa stretli v tom mieste u Valihoru v tej Vieche, tak tí ich doslova vyhnali, proste povedali, zosmiešnili ich, že oni sa im pletú do ich revolúcie a oni ich idú poučať, oni sú unavení, vyčerpaní a nemajú na toto čas a takto. Takže takto skončila reakcia a bolo to veľmi trapné a
ja sa za to hambím dodnes. To bola reakcia tých revolucionárov. Tých revolucionárov. Alebo ja z hodou okolností, ináč to je zaujímavé, že naozaj, môžete si kľudne už sadnúť, že naozaj tie šumy a toky informácií sa zhruba pohybovali po tých istých miestach a ja tým, že som bol na každom jednom tom proteste, aspoň, že som sa tam objavil a zo pár ľuďmi som sa rozprával, tak takéto veci, ako bolo to stretnutie u Martina Valihoru, tiež sa ku mne dostalo v podstate okamžite ako ozvena, keď ľudia, ktorí boli pripravení podporiť v podstate, že dať tomu ten, aj nejakú tvár, aj nejaký kultúrny alebo intelektuálny potenciál, vtedy v podstate nad celou revolúciou okolo gorilých protestov zlomili palicu. A tam podľa mňa to tiež mohol byť jeden z tých bodov zlomu, lebo tí v podstate prví organizátori čakali obrovskú zmenu, ku ktorej nikoho, kto hovoril v prospech nejakého kompromisu alebo menších požiadaviek, zrazu nechceli pustiť, pretože si mysleli, že tým sa tá veľká myšlienka ako keby znehodnotí. A pre mňa napríklad bolo veľmi paradoxné to, že mnohí z nich protestovali proti forme demokratického zriadenia alebo proti forme volenia svojich zástupcov, ale keď sa pozrieme na ten film, tak to boli presne nástroje, v ktorých oni sami zlyhávali. V momente, keď si mali zvoliť nejakého nástupcu, tak prechádzali do osobných útokov a nevedeli sa nejakým spôsobom organizovať. V momente, keď chceli vyjadriť nejaký spoločný názor, tak takisto museli prechádzať len k tomu hlasovaniu. A môj dojem napríklad z celého toho bol, že ono to demokratické zriadenie a zastupiteľská demokracia, oni nie sú, že nám sem spadli, ale oni sú prirodzeným vývojom sa dostali tam, lebo aj oni, keď ich odmietali, aj tak sa k ním museli uchyliť, lebo v momente, keď sa má 40 alebo 50, ale my všetci, keď by sme sa mali na niečom dohodnúť, tak to môžeme urobiť len tak nakoniec, že o tom budeme hlasovať, alebo sa dáme do nejakých skupiniek, alebo si zvolíme svojich zástupcov. Len môj postreh. Asi vzadu. Dobrý deň. Ja len chcem povedať, že si Zuzkinu robotu a jej prístup, že ako nezasahuje, ako ukazuje situáciu a určité výjavy a dokopy to dáva nejakú myšlienku, že si to veľmi vážim. Robí to v každom svojom filme. A chcela by som sa spýtať, teda, že ako je možné, že takáto pomerne obrovská vec po tých 20 rokoch sa stala a nenašiel sa jediný kompetentný človek, ktorý by tomu dal hlavu a petu. Proste to je veľmi podozrivé, podľa mňa. A druhá vec, že komu tá gorila prospela a že keď sa to porovnáva tá paralela s tým 89. a s týmto, čo sa tu deje, tak ja neviem, či to je nejaké tajomstvo, ale tak podľa mňa každý človek taký už o dosť starší odo mňa vie, že v tom 89. to bolo naplánované ako v podobne tých krajinách v našich zemepisných šírkach a proste je jasné, že to fungovalo. Tuto mi to prípada, že to niekto mal úmysel odštartovať, ako nechcem nejako konšpirovať, ale že proste to prinieslo presne ten účinok, ktorý sa očakával od toho, kto by to mal nejaký úmysel odštartovať. Čiže ľudia neboli jednotní, oslabila sa moc tých veľkých politických strán a otáznik. Že čo si myslíte o tomto? Tak ten spis dáva na web 99%, to už je teraz ešte jasné. Ešte úplne posledné, že prečo zrazu sa objavila taká obrovská kauza v rukách nejakého neslováka? Proste to by si tí ľudia v živote nepustili podľa mňa z rúk, keby to nebolo naplánované. Taká obrovská vec. Tak ja moc neverím úplne, že konšpiračné teórie, lebo oni vždy sa môžu nejak aj vymknúť. Ja si myslím, že 99% hodili na web kvôli tomu, aby možno oslabili toho Fica, alebo aby možno ich to posilnilo,
ako stranu, ktorá bojovala najviac proti tej gorile. A ľudia už nie sú takí sprostí, ako oni zlyhali vtedy s tou SDL-kou. Proste tiež si mysleli, že niekde natlačia strašne veľa peňazí a ľudia sú tak hlúpi, ako keď to urobil vtedy Rusko pred rokmi a mu to vyšlo, že niekde proste niečo tlačí a ľudia sú už ostražití. Takže ako SDL-ka nevyšla, tak myslím si, že ani toto im nevyšlo. A to, že ľudia, že tá pravica bola tak rozhádaná a nakoniec, keď Fico sa nevyjadroval k tej gorile a začal mať tie billboardy, že chceme istoty, no tak proste ľudia si zaslúžia istoty, ja neviem. A zrazu milión ľudí volí Fica, tak je to tá realita. A ja vôbec neviem, že dobre, zlé, proste ja asi to tak je, no lebo ľudia nevedeli sa pozerať na tú rozhádanú pravicu a povedali si, že toto nechceme, no tak ja som Fica nevolila, ale tu je a teraz bude tu možno až 8 rokov, ja neviem. Alebo koľko, no nebude, no ale a čo tu bude? Veronika. Ja by som chcela, veď som teraz na nejakej pôde, tak povedzte, čo tu bude. Môžem? No. Dobrý deň, ja som mimochodom z Hnutia 99%. A tiež som učinkoval v tom filme, teda, ale ano, Martin vychytal tam všetky vajíčka, ja som bol až tretí, takže už som to veľa nemusel chytať. Ja by som zareagoval. Konečne dobrá debata. Môžem? Ja by som len zareagoval na tú jednu vec, čo ste povedali, ako ja tu teraz nejdem zase dávať po niekoľký krát dementy, že 99% nezavesilo spis Gorila na web a neviem, ak máte iné informácie alebo prezentujete to ako hotový fakt, že to tak je, tak neviem, rád by som, aby ste to prípadne vysvetlili, že z čoho čerpáte. To by bola taká jedna vec. Taktiež neviem, že či ste tým, čo ste hovorili, ako keby ste naznačovali, že, lebo mám pocit, že sa tu bavíme o protestoch Gorila, ktoré prebiehali a neviem teraz to vášho vyjadrenia, že či ste chceli naznačiť, že nebodaj tie protesty Gorila boli organizované taktiež Hnutím 99%, lebo aj také boli fámy, pretože na tým mali. Povedala, že som do toho nevidela, aj keď áno, som tam bola. Takto myslím, že na to ľudia mali nejako zareagovať a myslím si, že teda súhlasím s tým, že ten hlavný problém nastal v tom, že tam bolo veľa názorov a tie požiadavky boli dosť nerealizovateľné. No, toto som len chcel, v podstate trošičku ma zamrzelo, že to tu prezentujete ako nejaký fakt. Ako osobne mi by to bolo srdečne jedno, keby sme to my zaveseli na ten web a boli sa s tým úplne v pohode, ale nie je to pravda a tak len som chcel na to zareagovať. Vypýtal mikrofón, až dovolíte, budem v krátkosti ani nie reagovať na vás, ale by som pár slov k tomu doplnil. Ja si tiež nemyslím, že protesty Gorila boli organizované, a to poprvé preto, lebo vidieť tú nízku úroveň tej organizovanosti, veď všetci boli pohádaní, alebo teda nevedeli sa dohodnúť a jedni chceli to a druhý to. Ale pokiaľ ja si spomínam, tak neviem, kedy presne vôbec došlo k zverejneniu, ale taký ten spád to nabralo až po odvolaní. Ono sa zdalo, že to nejak nežije a až po odvolaní Anny Bubeníkovej. A to náš člen, tedy minister hospodárstva Juraj Miškov, inicioval vo vláde odvolanie Anny Bubeníkovej. A tu by som teda chcel. Nie je tu náhodou, Ďuro? Nie. Ale môžem teda určite za ňo vyhlásiť, že Ďuro nebol organizovaný, riadený vôbec nikým. Jednoducho to považoval. Zverejnenie. To považoval, áno, ale to nebolo, že deň po zverejnení, to bolo možno, že mesiac po zverejnení, alebo tri, ja neviem koľko. Ale to len chcem povedať, že keby to bolo organizované, tak lebo až toto bol ten inicializačný moment, keď došlo k odvolaniu, až potom to nabralo, začala sa verejnosť o to zaujímať a až potom došlo k tým protestom a tak ďalej. Čiže tiež teda si myslím, že tu chcem súhlasiť s kolegom, že to určite nebolo nejak prvoplánovo organizované, skôr také, že spontánne, ale tak to aj, tak ako to spontánne vzniklo, tak to aj spontánne zaniklo. Ja som vôbec nepovedal, že to bolo organizované. Len kolega vravel zozadu, tak preto som chcel to doplniť. Ja si práve nie som vôbec zastanca nejakých konšpiračných teórií, práve že niekto môže niečo
naozaj to vzniklo, že ľudia boli strašne nahnevaní. Všetci, keď si to prečítali a to bolo aj dobré, že taký nejaký tlak z toho Facebooku, že spojme sa, robme niečo, o 5:00 príďme na námestie. A bol prvý protest, druhý protest. A potom samozrejme, že keď sú takéto veci a ľudia sa začnú, tak sa to zrazu začne, ten je z toho, krídla ten je z toho, ja som zrazu bola z KDH. Proste a to, že som povedala, že 99%, tak to ja mám také informácie, teraz ste mi povedali, že to není pravda, no tak mne to proste tvrdili ľudia. Ja vám to potom môžem povedať do očí, odkiaľ to viem, aby som to tu nerozprávala tak pred všetkými. A je to ako keby z toho vášho hnutia mi to niekto povedal, tak preto som to takto povedala, lebo ja si myslím, že už o tom hovorí hrozne veľa ľudí, že to je práve z vášho hnutia. Možno sa mýlim, ja to neviem dokázať. Ako to ja môžem dokázať? Ja som proste iba mám tie informácie, ale môžem sa na to vykašľať, to takto hovoriť, no. No, možno. Dovolím si ešte jednu polvetu k tomu, jak tie gorilie protesty už takto nabíjahalo, začínalo, mali nejaké vyjadrenia, tak nejaký taký mladý muž, možno, že ty, Martin, si budeš spomínať meno, lebo som vtedy ťa poprosil, aby si mi to číslo nezistil, začal. No a teda my sme za to, aby odstúpili gorily a začal menovať rôznych politikov a potom, že myškov. Tak volám tomu, nie, to bol niekto iný. A volám mu, že prečo ho menuje s tými ostatnými a že on určite tam patrí k ním. A veriť, ale on navrhol odvolanie Bubeníkové, no tak to je v priamom rozpore. Tak potom spravili nám, organizačný výbor nám spravil láskavosť, že už teda nikoho z nás nemenoval v rámci gorily. Ďakujem, už teda končím. Ja som na začiatku komunikoval s Luciou Galovou nejak cez internet a meno toho druhého chlapca si nepamätám popravde. Janka Kišová, ty si chcela niečo. Ďakujem pekne. Ja sa chcem spýtať, ja som v súvislosti s týmto filmom zachytila informácie o tom, že trestné stíhanie a zákaz vysielania a podobne. Musím povedať, že mňa to teda šokovalo, že pred 89. rokom ľudí zatvárali za názory a že by sa to malo opakovať aj v 2012, ale posledne už tieto informácie nejako utichli, tak som sa chcela spýtať, že v akom je to teda stave, či je vydané nejaké trestné oznámenie, alebo proste v akom je toto stave. Či sa cítite slobodná v tejto krajine s takouto tvorbou? No, to je za film Nemoc tretej moci a to je o tom súdnictve. Vlastne je to rok starý film. Tuto je aj môj advokát, Baraník. Takže on by o tom vedel viac a vyšetruje sa to. No my to stále riešime. On by sa mohol k tomu aj tak lepšie vyjadriť, lebo teraz aj nejak máme vlastne ten občianskoprávny spor o tých 30 000 Slovenská televízia a my sme chceli byť účastníkmi konania a teraz nám to súd nejak... Tak sú tam všelijaké divné rozhodnutia a my sa tak stretávame, chodíme do televízie a stále sa píšu nejaké listy a ešte je tam vlastne, že sa to vyšetruje, lebo pred mesiacom, ja už ani neviem, lebo mne sa ten čas už tak stráca, asi pred mesiacom vlastne dala na mňa trestné oznámenie. Takže vlastne sú dve veci, že aj trestné oznámenie, aj... Tak to sa vyšetruje, lebo jak vlastne sa to začalo medializovať, tak stalo sa to, že vždy, keď sa niečo medializuje, tak to utichne. Tak sa to vyšetruje. Ja som musela povedať, že s kým som spolupracovala, tak tí ľudia tiež chodia na výsluchy a tak sa to vyšetruje. No. To sa týka filmu Nemoc tretej moci. Tohto filmu sa týka iba to, že vlastne na tie multiplexy, ktoré si človek platí dopredu, povedali, že tento film tam nepôjde. Môžem ja jednu otázku? Ale ja som sa chcel spýtať, teraz bola medializovaná informácia, že Kočner sa stretala s jedným z organizátorov tej gorily. Aký na to vy na to máte názor? Tak čo, tak to je smutné, no. Čo mám povedať? Neviem, no ja tiež by som chcela vidieť, že akí sú vlastne teraz tí mladí ľudia, alebo čo vlastne vedia, čo ich vlastne v tých školách učia, alebo neviem, že čo vlastne je to za generáciu,
ľudí, alebo či... Neviem sama si na to... Ja som to pozorovala naozaj tak, že som do toho nezasahovala a nakrúcala som to, čo bolo. A... Neviem. Asi nemyslím, že všetci sú rovnakí, určite, ale možno, že tie najlepšie mozgy idú do zahraničia a neviem. Ja by som sa vrátila k tej gorile a chcela by som povedať, že ja som Češka. Žijem tu 37 rokov. Môžem porovnať Čechov a Slovákov. Slováci sú šikovný národ, pracovitý, inteligentný, ale jedno im chýba. Chýba im zdravé sebavedomie. Ja som úplne zdešená z toho, keď počujem o gorile, nebo aj o tej nemoci tretej moci, o stave súdnictva. Viete, ľudia sa boja. Ľudia sú, povedia, že ale čo my? Čo ja zmôžem? Hej? To ma úplne šokuje. A na tej gorile mi trošku vadilo, že pán Fico z toho vyšiel, ja by som povedala, víťazne. Jemu to tak pomohlo, zrichtovala sa pravica a on je geroj. On tam pil kolu a hotovo. No a ešte by som mala jednu otázku na organizátorov. Či by ste nepremietli tú nemoc tretej moci? Tu. No, ja si myslím, že aj keby ste chceli veci, môžete teraz, aj je na webe. Aj keď máte doma počítač, no, tak si dáte. Videli ste to? Ja som to videla, ale proste dosť veľa ľudí k tomu prístup nemá. Aha, myslíte k internetu? No, tak jak bolo to od Fica do Fica, aha, tak tu nemoc. Dobre. Pretože to teda by mali vidieť. Áno? Podľa mňa pridaná hodnota aj tohto premietania je presne v tomto, že jednak sa tu môžu zísť napríklad niektorí aktéri, čo pri nemoci tretej moci sa nám asi moc nestane, jedine, že by prišiel pán Paluda, ale to by to už asi neostal nikto iný. Ale každopádne určite, ak je záujem, tak rovnaké premietanie, ako sme teraz zorganizovali, respektíve zorganizovali ľudia túto z centrály, tak môžeme spraviť aj pri nemoci tretej moci, ak by Zuzka s tým súhlasila. Vy ste si mysleli, že dnes? Aha. No tak určite teda príďte, keď ho budeme premietať. Aj nemoc tretej... Ale tam to bolo komplikované. Ja som to videla, ešte sa to dalo proste pustiť a potom ma to nepustilo. No, tak môžeme predbežne teda sa dohodnúť, že to bude premietané v Liberálnom dome, takže stačí iba sledovať naše kanály, nie je ich tak málo a jedného pekného dňa si to tu pozrieme. Ale mňa napadla ešte jedna vec, tak skúsim hodiť do placu jednu myšlienku. Rozdiel medzi revolúciou v 89. a nejakou revolúciou, ktorá je dnes, môže byť aj v tom, že vlastne tá revolúcia v 89. bola naozaj revolúcia za veľmi jednoduchú vec, ktorá bola videná za tými hranicami a my sme v podstate chceli totalitný systém, ktorý bol úplne iný ako niečo iné, čo bolo už 60 km odtiaľto, iba nahradiť. My sme si to mohli načítať, ako keby, samozrejme s chybami, ale mohli sme si načítať ten nový svet, respektíve mohli si to načítať moji rodičia, ja som mal tej 10 alebo 9. Ale táto revolúcia, ona nemá taký uchopiteľný cieľ. Lebo máme tam... Už len keď by sme sa prešli po tom námestí goriláckom a koniec koncov my sme to zažili presne túto pred budovou, že
prišli protestujúci, hádzali nám tu na budovu okna, neohrozený hrdina Sulík bez púdu seba záchovy tam rovno medzi nich vybehol, či mi iba vystrašil, my sme tam potom boli tiež, ale ja som si uvedomil, že oni vlastne medzi spolu tam sú ľudia, ktorí sú od Kotlebu, človek, ktorý kandiduje za komunistickú stranu Slovenska, Greenpeaceáci, úplne uletené ezoterické dušičky, kadejaké, teda tí už neboli na tých násilnejších protestoch, ale vlastne oni keby zrazu zistili v tom dave, že s kým stoja, že kto je človek vedľa nich, tak možno, že by sa ešte aj pohlúšili medzi sebou, lebo najväčšie a veľké názorové rozdiely stáli priamo tam. To znamená, že to nebol taký jednoliatý dav, ktorý chcel ako v 89., že my chceme to, čo majú Rakúšania. Na to môžem povedať to, že v tom 89. sa to valilo. Najprv to bolo v Poľsku a za nami už bolo, myslím, že Rumunsko, nie? A potom, ako to skončilo? Zmenilo sa tu niečo? Veď Šuster nebol ani odvolaný z toho parlamentu. Taká je realita. Ja som robila o tom film Muži revolúcie a proste túto tí komunisti si iba sprivatizovali. Veď keď si pozeráte ako aj túto Pentu, tak to podhubie je jasné. Proste, že to boli... Veď Lorenz je zamestnaný v Pente a tak to je to s každou finančnou skupinou, že ich zázemie je komunistické. A že tí ľudia sa vôbec nevymenili. A to je to strašné a myslím si, že najhoršie dopadlo súdnictvo. Tí ľudia, ktorí súdili za komunizmu, súdia teraz a ešte tam sú aj ich deti. A toto je katastrofa, čo sa u nás stalo. No, toto je, to je najhoršie. Ja by som na tú paralelu 89. a potom, keď to zrovnávame snad s tou Antigorilou, ja som 17. počul v Slovenskom rozhlase hovoril Dušan Rapoš, režisér, krásne prirovnanie k tomu, že pred 89. oni ako hrdinovia sa snažili nejaké prvky presadiť do tých filmov a do tých diel, že to proste, aby to proste si tam moc nevšimla, aby to bolo proti nej, a bol to boj, nerovný boj, proste taký chlapský súboj s tým symbolom, z toho zla, s tou mocou. A že teraz proste s posunom času on musí škrábať tým synom tých, proti ktorým bojoval pred 89. na tie Mercedesy, či by mu neprispeli, keď už nie na film, tak aspoň na nejakú tlačiareň alebo na nejaký xerox, svej kameru. Takže proste dostali sme sa sem bez ohľadu, či to bolo organizované a naplánované, alebo nie. No, ono ja si myslím, že tá mašinéria vojsk, čo bola pri Berlínskom múre a všade na Slovensku, všade inde, no, keby niekto proste zdvihol telefón, tak je po revolúcii. O tom môžeme polemizovať alebo nie, ale bola tam prestavba a Gorbačov, takže tam ideme už do inej politiky. Ja som skôr chcel poukázať na paralelu Slovákov a náš problém je ten, ktorý sa od toho 89., možno od toho 68. ťaha s nami stále, že my tu veľmi jasne vieme, čo nechceme, čo nás trápi, z čoho nás bolia zuby, čoho sa bojíme, čo by sme dnes šmahom ruky spálili, zrútili. Ale nevieme, čo chceme. Proste taký symbol toho pre Bratislavčanov je možno snáď obchodný dom Ružinov. Ja som to hovoril aj pánovi Budajovi 17. Moc sa mu to nepačilo, ale proste zbúrať všetko, čo bolo z minulého režimu, zo železobetónu, hnusné, komunistické, to, čo nám pripomína tú nostalgiu, tak sa to zbúra zo zemou, ale Slovák nerozmýšľa, že čo chce stavať, či má projekt, čo v tom projekte bude, či na to má, čo chce vlastne stavať. Toto, keď konečne Slováci začnú uvažovať, čo do budúcna chcú v tejto krajine, ako chcú žiť, ako to tu má fungovať do budúcna, nejaký projekt,
tak vtedy môžu začať búrať. Opačne to nefunguje. Potom vznikne ruína, ktorým zarastá len táto burina, čo je v súčasnosti vo vláde a ako to dopadlo. Takže toto Dobre. Je dôležité Ďakujem. Memento. Môžem si zobrať slovo? Janka a potom pán vzadu. Ja mám toho viacej, až som si to musela do telefónu napísať, lebo kým som sa dostala k slovu, sa to nakopilo. V prvom rade by som chcela aj poďakovať Zuzke takisto, že sme mali možnosť sa s vami stretnúť a poďakovať vám za vašu prácu a za to povzbudenie, ktoré nám dávate. V podstate by som možno povedala len toľko. Myslím si, celkovo sa to tu tak nejak zhadzovalo, tá gorila a tá celá organizácia okolo toho, ako s tým môžeme všetci len súhlasiť, že áno, organizácia nebola dobrá, ale chcem povedať, že bolo super, že vôbec nikto sa našiel a ja osobne to považujem pomaly za zázrak, hej, že tie protesty ako boli, okrem iného aj to, že Martin sa tam pred nich postavil. Ale v podstate tam by som to nezhadzovala. Ja som rada, že to bolo a myslím si, že je dobré aj to, ako to dopadlo, lebo sa z toho môžeme do budúcna poučiť, lebo bohužiaľ inak už z toho nevyťažíme. Ale v podstate to, čo by ma zaujímalo, je to, že keď si tam stála pri nich a bola ste tak blízko, tak či ste nemala chuť zasahovať do toho, alebo či sa vám nepodarilo aspoň trošku niečo ovplyvniť. Ja som sa snažila na začiatku, keď som videla, že nemajú právne povedomie tí ľudia, tak som vtedy poprosila jednu sudkyňu, aby im poradila. To bolo na začiatku. Vtedy sa stretla s Krempašskou a povedala jej veci, ako fungujú. Ako funguje tento štát. A to bolo všetko, ako som mohla. Ako svojimi kontaktami som zavolala človeka, ktorý sa v niečom vyzná. Mm-hmm. Takže ja som sa tiež snažila, musím povedať, aj keď... Lebo ono si to až pýta, ten zásah, preto som sa... Lebo toto je najväčší problém, že ľudia vlastne nevedia, čo je podstatou toho, že to tu nefunguje. A keď to nebudú vedieť, tak sa nemôže nič zmeniť, to si myslím. Naozaj si myslím, že najdôležitejšie bolo vymenovať generálneho prokurátora a súdnictvo je v našej krajine, lebo ako môže niekto byť potrestaný, keď ho nemá kto potrestať? Ako to si myslím, že je strašné, ale vlastne, keďže vieme, že sudcovia sú štát v štáte, tak ťažko môžeme asi... A je to dobrý zákon, on je aj vo svete, ale u nás sa stalo niečo strašné, že sa tam zakonzervovali tí komunisti. A to je to, že ich nemôžeme odťadať preč. No. To je ďalšia vec, ktorá ma zaujíma. Videla som Nemoc tretej moci. A celú dobu mi vŕtalo v hlave, že či ten Harabín vedel, čo sa na ňo chystá, keď ste tam s ním robili rozhovor, alebo teda, či asi zrejme teda samozrejme nevedel, ale či potom neboli nejaké nepríjemné telefonáty alebo nejaké takéto následky, keď ten film teda vznikol, okrem toho už ďalších tých právnych vecí, ale ten prvý nejaký signál, čo ste dostali naspäť potom. Tie veci nikdy nie sú priame. Také, že by vám niekto zatelefonoval. To sa, nečudovala by som sa, keby to... To sa vždy deje takto a tak ako vás niekto žaluje, tak to je dôsledok, nie? To je dôsledok tej arogancie, že vy urobíte film a niekto vás žaluje. Si myslím, že to hovorí za všetko. Nezmenila by ste niečo? Nepridala? Alebo neurobila by ste niečo inak? To je už moja posledná otázka. Ja neviem, ako vždy, keď urobím film, tak si myslím, že mohol byť iný, ale vždy nejak na ňom vtedy pracujem v tom čase a dám do toho všetko a potom to uzavriem a robím iné a rozmýšľam nad iným, lebo ináč by som sa zbláznila, to by som celý život strihala jeden film. A to treba proste veci dokončovať a potom ich uzatvárať a ísť ďalej. No... Já jsem chtěla povedat jednu věc. Byla dobrá, jednoduchá jednota v 89. lebo šlo o změnu systému. Ano. Takže ta myšlenka byla a ta idea byla nesmírně silná. Takže toto, co dneska je, asi není revoluce, to jsou protesty. A ak by bylo třeba dávat na něco velký pozor, tak to je na to, co se děje vám, a to je sloboda slova. A to by bola nosná idea, podľa mňa. Ja, ak môžem, ja si dovolím nesúhlasiť, pretože práve, že
podľa mňa tie protesty stroskotali na tom, že chceli byť revolúciou za zmenu systému. Že tam sa hovorilo o rozpustení parlamentu, o rozpustení vlády, o tom, že sa musí zvolať nejaký občiansky snem, ktorý napíše novú ústavu. Potom sa začalo spomínať znárodnenie všetkých bývalých štátnych podnikov, energetická a potravinová sebestačnosť a proste, že na pozadí v hlavách ľudí, ktorí to organizovali, tak oni si povedali, že využijeme protest proti gorile, aby sme presadili naše videnie sveta. Ale to ich videnie sveta neprešlo. Ono sa nedostalo v podstate na druhú stranu, tým ľuďom oni nerozumeli, podľa mňa mnohí, že o čom rozprávajú a ešte tak boli rozrôznené tie požiadavky, že vlastne nenašli odozvu na tej druhej strane a tak sa vlastne skupinka rôznych aktivistov stretla s obrovskou masou rôznych protestujúcich. A teda iba boli na jednom mieste, všetci vedeli, že sú hrozne nasraní, ale nevedeli povedať, toto by sa malo stať. A tam a to isté hovoril v podstate aj Fedor Gal na konci toho filmu. Takže ja si nemyslím, že to nechcela byť revolúcia, len v každej hlave toho organizátora možno tá revolúcia vyzerala inak. Normálne by bolo, keby sa takto, nemohol sa toho ujať politik, hej, asi toho leadershipu, lebo proste občan mal pocit, že všetci politici, ospravedlím sa samozrejme domácim, sú proste, všetci sú zlí, všetci sú skorumpovaní, všetko je to jedno bahno, čiže, a to bolo možno aj tie reakcie tých ľudí, akýkoľvek politik, aj dobrý politik, aj v úvodzovkách, keby tam chcel povedať, tak by ho proste vypískali, lebo politik bol nepriateľ ako živočíšny druh v tom momente. Hej. Otázka je, kto by sa toho mohol ujať. Potom herci, ako svedomie národa, kvázi, jak sa hovorilo, alebo umelci, hej. No, pokiaľ všetci tí herci žijú z jojky a platí JNT, tak nemyslím, že by bol nejaký hrdina, ktorý by prevzal nejakú revolúciu, lebo to je revolúcia proti finančným skupinám, proti ovládaniu štátu. Hej. Čiže tam chýbal ten líder, tam chýbal niekto, na kom by sa zhodli, kto by povedal teraz ticho a budeme to robiť takto. A bol to Kňažko cez revolúciu, bol tam Budaj, boli tam potom Čarnogórsky, proste boli tam nejaké osobnosti, ktorých ľudia uznali za tých lídrov. Tuna bola kopa hlúpých, veľakrát až neuveriteľne hlúpých mladých študentov niekedy. Takže tam chýbala tá osobnosť. Ja by som, viete čo, povedala, že je strašne dobré, keď ľudia vyjadria svoj občiansky postoj. Ja som naozaj za to, že niečo sa deje, vznikne tu spis gorila a ja si naozaj myslím, že to bolo dobre, že tí ľudia išli do ulic. Naozaj si myslím, lebo toto je to, čo... Ale stalo sa to, že kedy tí ľudia pôjdu napríklad pred ten najvyšší súd. Keď sa niečo deje, že to je, no... No zlyhalo to, hej. A ja si myslím, že ten občiansky postoj je hrozne dôležitý, že v Čechách bolo 17. novembra na námestí 20 000 ľudí a no... Aj v Polsku, no. Ja by som sa Zuzi chcel zeptat, určite poznáš spoustu novinářů, rôznych takzvaných investigatívnych. Práci, ktorou si udelala, je vlastne investigatívna novinářina. Co si oni o tom myslí? Poznáš je? Znáš je ich názory? Sú takoví ešte novináři iní? Strašne veľa novinárov so mnou robilo, najviac asi v Čechách rozhovory. Ale ja musím povedať, že trikrát som bola v Českej televízii, alebo dokonca štyrikrát, dvakrát v Českom rozhlase. A oni to veľmi sledujú, toto, čo sa u nás deje, akože to, čo sa mňa týka. Hej, a práve to chcem povedať, že to bolo veľmi zaujímavé, že Teatri so mnou robila rozhovor, nikdy ho neodvysielala. V slovenskej televízii som nebola a v žiadnej slovenskej televízii som asi nebola, alebo videli ste ma, ja som sa nevidela nikde v žiadnom. Myslím, že aj Markiza raz nakrúcala nejaký shot so mnou, keď bol ten protest, ale to neodvysielali asi. Takže v SME bol rozhovor, v Hospodárskych novinách a v Týždni. Ale ináč akože...
Ako priateľské vzťahy s novinármi? Ja myslím, že sú tu novinári, robia rozhovory. Ja som rada, keď napríklad bola som veľmi rada, že sa stalo, že sa začalo rozprávať o slovenskej justícii. To je veľký prínos toho, čo sa stalo mne a čo to prinieslo. Toho som sa tešila, lebo novinári vôbec nepísali o justícii. Absolútne. A potom som zaznamenala, že sa začalo písať. Že už niekto začal hovoriť aj o tom, že koľko si vlastne ten Harabin vysúdil. A už to niekto spočítal. A ja som o tom veľa hovorila, že som to aj sudcom hovorila, že jedine vy viete, koľko si ten Harabin vysúdil. Že urobte takú štatistiku, koľko si aký politik vysúdil, alebo nejak to daj a píšte o tom. Neviem, to by bolo dobré, aby sme sa to dozvedeli. Ja len čisto technickú, tri mikrofóny by mali byť v miestnosti. Aha, vy ste ho... Dobre. Takže Ľuboš a potom vy a... Zuzi, ja sa ťa chcem jednu vec spýtať. Odchovaní na marxizme, leninizme ešte, mojich čias, učili sme sa o revolúciách veľa, veľa všeličoho. A pamätám si takú poučku, že revolúcia môže vzniknúť len tedy, keď sú splnené niektoré tie podmienky a jedno z nich je, že tá masa nasratých ľudí, ktorí nemajú čo stratiť, tak ona vlastne musí dosiahnuť nejakú veľkosť a vtedy sa to začne kotúľať. Potom ešte aj iné veci, ako tu hovoril pán lídri musia byť a tak ďalej. Takže ja sa ťa chcem, podľa mňa tá revolúcia teraz, ani by som nenazýval revolúciu, nemala z toho dôvodu hlavne šancu, že počet tých ľudí, ktorí už nemajú čo stratiť, len svoje okovy, obrazne povedané, ešte nie je dostatočne veľký a mnohí z nás vlastne len tak sedeli a pozerali sa na to. Takže moja otázka znie na teba. Kedy podľa teba tá masa dosiahne tú kritickú veľkosť? No, uvidíme. Uvidíme, veď teraz možno ten štrajk tých učiteľov není ako zanedbateľný, alebo ja neviem, čo si vy o tom myslíte, ale si myslím, že je to dobré, že si študenti zastali svojich učiteľov a možno takto. Ja osobne sa bojím dávu. Ja som to zažila na týchto protestoch a dávu je hrozne primitívny. Ja verím, že ľudia sa majú proti veciam postaviť a majú mať ten občiansky postoj a nemajú takto mať tie klapky, to, čo je u nás, že ľudia majú klapky na očiach a oni sa nezaujímajú. Tak možno keď sa ľudia začnú o veci zaujímať a začnú rozmýšľať nad tým, že ako to urobiť čo najlepšie. Ja neviem, no mňa ten dal akože desí. Ako to musím povedať, že keď som tam bola. Tá tlupa tých ľudí, ktorí idú niečo rozbíjať, agresívna, ja neviem. Moja skúsenosť z toho podia, z toho večera bola, že v podstate celá tá agresia bola záležitosťou malého hlúčiku pred pódium. A bol tam konkrétny jeden človek, ktorý hádzal tie vajíčka a kým bol tých 15 metrov ďaleko, tak v podstate ešte stále bol relatívne neškodný, akurát, že on jak hádzal, tak sa približoval a stále skracoval tú trajektóriu a naozaj tam, vtedy som si uvedomil, že keby sa to pretrhlo, tá hrádza, tak by sme tam nemuseli teda skončiť dobre, ale rovnako ako tí protestujúci, ktorí boli pred liberálnym domom, teda tu, ktorí najprv sem prišli hádzať vajíčka a nakoniec vyskandovali, že čo to kričali vtedy? Aspoň magule, hej? To bolo pekné. Keď v podstate sme vyšli von sa s nimi rozprávať, tak aj po tom večeri, po tom poslednom proteste gorilom, mi prišlo strašne veľa mailov od ľudí, ktorí tam stáli a snažili sa umravňovať práve že tých ľudí, že však nechajte ho rozprávať, čak aj on nech nám niečo povie, ale proste tá primitívnosť davu, aj keď je záležitosťou maličkej skupinky, tak ona preváži. Že tá agresivita proste aj vo veľkej skupine, keď iba má zo pár agresívnych, tak oni prevážia. A tam je možno ten problém. Ďakujem pekne, že som rád doplnil k tomu davu.
tak tento zážitok, to som tu nečakal, ale pár dní neskôr bolo pred hradom to isté, teda pred Národnou radou. Som tak prechádzal z Národnej rady k hradu, kde máme kanceláriu. Idem a tam teda, že gorila, gorila. Kričali, najprv som si ich nevšímal, potom už, jak som bol u nich bližšie, hovorím, počujete, aká som ja gorila. A niekto tam začal a potom iný ho uzemnil, že počkaj, nechaj ho dokončiť a tak. Tak nejak som sa obhajil, prestali kričať, ale tak trochu ďalej jeden furt vykrikoval, gorila, gorila. A ja som už potom išiel teda a on išiel za mnou, gorila, gorila. Tak som teda zastavil, som sa otočil a už nikde nikoho, médiá boli preč, všetci preč, že on furt jak naštartovaný ten gorila, gorila. Hovorím, počkaj, veď presne vysvetlí mi, kde, čo, ktorá strana, čo som urobil. Gorila, gorila. Ja som prvýkrát mal dojem, že niekto je platený za to, aby robil bordel. Aby jednoducho tam robil zlé to. Tento človek nepočúval, klapky na ušiach, na očiach a vykrikoval dokola. On, ani on si nevšimol, že tam už nikto nie je, kto by ho nejak veľmi počúval. Ľuboš, ty si sa pýtal pred chvíľkou, že kedy nastane tá... Obávam sa, že teda môj názor je, že nenastane. Nenastane, preto lebo máme tu... Sú tu určité zavedené, a v tom je to nebezpečie oveľa väčšie, ako bolo za totality. Za totality všetci vedeli skrátka, že nesmie sa nič povedať, nesmie sa nič urobiť, nesmie sa cestovať, nič, a kto teda nejak sa príliš vymýkal z radu, tak skončil v kotolni. To bola úplne jasná rovnica. Ale dnes je to celkom navodená taká klamlivá situácia. Poprvé tým, že sú každé 4 roky voľby a ľudia veď môžu voliť, koho chcú. Len už sa nepovie na druhej strane, že dojde fešák, povie, ľudia si zaslúžia istoty a dostane 44% hlasov. A že to je čisté klamstvo. A že s tým sa nič nerobí. Ale to jednoducho už, no tak skratka, taká je demokracia. Krásne to vidieť v Nemecku. Tam nemajú, tam človek, ktorý si povie, ja nechcem platiť na Španielov, na Grékov, neviem na koho, nemá koho voliť. Nemá. V 80 miliónov národe nemá. Hrajú sa na demokraciu a nemá tú reálnu možnosť. Lebo založiť stranu, už na Slovensku je pomerne ťažké, viem o tom niečo, v Nemecku je to vylúčené. Takisto máme tu médiá. Človek si môže povedať, čo chce, áno. Ale už sa nepovie to B, že médiá patria koľka tým? Piatim. Možno, že piatim ľuďom. Tam GNT patrí Jojka, Hentim patrí Teatri, niekomu patrí a STVčka je nejak politicky ovládaná. A tiež sme iskra zažili, že nedajú jednak jednej tie médiá, jak sa veci naozaj udiali. Čiže my tu žijeme v takom nejakom klame, demokracie, že všetko je v poriadku, čo tu, môžete si voliť, koho chcete, môžete si povedať, koho chcete. A ja si myslím, práve z tohto dôvodu sa veľmi dlho nenajde tá kritická masa, ktorá by tu teraz niečo urobila, a zažili sme tu pred rokom zárodky toho a nevedeli sa dohodnúť. Čiže nerobme si tú ilúzie, že tu o pol roka dojde k nejakej revolúcie. Jednoducho nedojde. A keď už mám mikrofón a dovolíte mi povedať teda ešte dve vety. Ďakujem ti. Jak som ho vyhnal. Tak poviem poslednú vec, čo ja si myslím, a potom sa budem teba pýtať najmä. Niekto tu povedal, že vlastne ty si to vravela, že v podstate sa nič nezmenilo od revolúcie a veď sú tam stále tí istí ľudia a tak ďalej. A toto ja si nemyslím. Ja si nemyslím, nie je správne povedať, nič sa nezmenilo, všetko je. Možno, že teraz som práve prepasol veľmi dobrú príležitosť mlčať, ale ja si myslím, že sa veľmi zmenilo, že došlo k podstatnej zmene do 89. Treba si pozrieť tri faktory, to je istoty, sloboda a materiálne zabezpečenie. Tieto tri veci. Nechám to materiálne zabezpečenie bokom, alebo toto bohatstvo národa a rozdelenie, ale báme sa istoty a slobody. Do 89. bola veľká miera istoty. Každý mal aspoň na papieri nárok na byt, na robotu, akože tu nikto na zdravotnú starostlivosť a tak ďalej. Bola veľká miera istot, veľmi nízka miera slobody. A toto sa vymenilo. Dnes je veľká miera slobody. Človek si môže povedať, čo chce, urobiť, čo chce, nechajú ho. Už jedno, kto teda, ale zase je veľmi nízka miera istot. Preto možno, že aj Fico tak veľa získal, lebo možno, že práve toto ľudia chceli počuť a zistia, že ani Fico im to nedokáže dať, že jednoducho len klamal. Ako náš dnešný spoločenský systém nedokáže ľuďom garantovať istoty, nedokáže. To je holý fakt. Čiže tu sa vymenilo veľa, veľa istot, málo slobody, sa vymenilo za veľa slobody, málo istot. Ostáva to materiálne zabezpečenie. Dnes bohatstvo všetkých ľudí na Slovensku, všetkých, je ďaleko vyššie, ako bolo do 89. Ale problém je inom. Problém je v tom, že poprvé dochádza k oveľa väčšiemu rozptylu, že voľa kedy nebol medzi najbohatším a najchudobnejším taký šialený rozdiel, ako je dnes. Ale podruhé, k tej distribúcii dochádza nekorektnými
a nespravodlivým a nelegálnym spôsobom. Toto je problém, že niekto tu ukradne miliardu a nič sa nestane. Nič sa nestane. Tu nie je tej moci, ktorá by... Ja si myslím, ľudia by akceptovali, že povedzme, neviem, komu hovorí meno, niečo meno Miroslav Trnka, majiteľ, zakladateľ a majiteľ firmy Asset, ktorý, to je neskutočne bohatý človek, lebo tá jeho firma má hodnotu pol miliardy dolárov. A ja si myslím, nikto by nešiel protestovať, že zoberme tomu Trnkovi, on nemá čo mať pol miliardy dolárov, tak ako predpokladám všetci dožičia Billovi Gatesovi, lebo evidentne si to zarobil čestným spôsobom. Problém je, že niekto iný si zarobí takú istú, keď nie je väčšiu sumu, nejakými kšeftami so štátom a neviem kde všade a províziami. A naša spoločnosť s týmto nedokáže nič urobiť. Ja si myslím, aby sa s tým nedalo nič urobiť, to blokujú tí ľudia, ktorí tu ešte z toho 89. ostali. Takže ďakujem, ja končím a slovo má Zuzana. Aby som nezabudla, ja nesúhlasím s tou slobodou, čo hovorí pán Sulík, lebo ja si myslím, že pomenoval to aj iní filozofi presne pomenovali, že aká je tu sloboda a existuje presne, že teror džihad a teror McWord. Džihad je ten priamy, ako sme mali komunizmus a vlastne môžeš, nemôžeš si, toto si musíš myslieť. To je niečo, čo je jasné. Ale potom je ten McWordovský teror a to je to, že môžeš podať svoj názor, veď hovor ho, ale nebudeš tu pracovať. A finančne ťa to zlikviduje a to je absolútne horší možno, že to je to, čo sa tu deje, že tu máme normálnu normalizáciu, že tí ľudia sa sami znormalizujú. Takže ja by som nehovorila vôbec o slobode, lebo to je to, čo tuto všetci zažívame. Prečo ja nemám peniaze na svoje filmy? Prečo mne ten audiovizuálny fond nedá tie peniaze? Lebo som sa proti niečomu ozvala. Lebo som, to bola ja, vtedy s Marošom sme urobili tú vec, že sme napísali proste na Európsku komisiu nejakú sťažnosť na fond. Tak samozrejme, že... Áno, no. Tak povedz, aká. Po dvoch rokoch začali vyšetrovanie, takže... Takže toto, nech mi nikto nehovorí, ako ja tu bojujem normálne, akože existenčne, preto lebo niečo robím a na kopec filmov som nedostala peniaze, akože toto je presne, môžeš si robiť, čo chceš, ale môžeš ísť inde to robiť, alebo môžeš nájsť si českého producenta, lebo tuto akože nemáš, takže preto tí ľudia v televízii, preto tí novinári, nič nepíšu, nič nepovedia, lebo je to ten teror, ktorý cítia, že by strátili prácu. No. toto je to, čo tu žijeme, no. Anka? Ďakujem pekne za slovo. Ďakujem pekne za slovo. Aby som sa chcela tiež veľmi pekne poďakovať za takýto dokumentárny film a v podstate z týchto dní a tak pútavo naozaj urobený a myslím si, že ešte hlavne počase ho mnohí z ľudí, ktorí ho ešte nevideli, ocenia, že naozaj akú veľkú prácu ten dokumentárny film ako taký vie urobiť a sa mi to naozaj veľmi páčilo. Ja by som tiež trošku možno taký postreh chcela dať, aj padli tu tie otázky, porovnávanie 89. a tých protestov, ktoré boli v čase našich volieb, tak to bolo úplne o niečom inom, pretože naozaj to bolo o zmene politického systému a v tom čase, v tom 89. jednoducho sme si povedali buď teraz, alebo už nikdy. Tí, čo sme v tom dobe žili a už ja som mala 4 deti, v 89. som ich zobrala na to námestie a sme tam štrngali tými kľúčmi, lebo sme si uvedomili, keď teraz sa to nestane, lebo tá celospoločenská situácia naozaj viedla k tomu, že bola šanca, že konečne tej zmene môže dôjsť tej radikálnej, aby sa z tých ovcí, ktoré sme tu naboli a žili sme tu nejakým životom, že budeme môcť slobodne dýchať. A ten pocit toho slobodného dýchania, ten... Možno kto ho nezažil, naozaj si neuvedomuje, že to sme získali, že sme sa mohli nadýchnuť a cestovať. Samozrejme, s tou demokraciou prišli aj isté problémy, pretože nie každý si vie, čo je demokracia, mnohí si ju pomýlili s anarchiou. A to je aj, by som povedala,
do dnešného dňa, že sme ešte mi nedorastli do toho, aby všeobecne aj tí mladí ľudia, čo bola otázka, že čo ich učia na tých školách, ono určite ich neučia o tom, že čo je to demokracia, pretože to nevedia. Možno ani my dnes to ešte poriadne nevieme si vynaložiť, ale to, čo bol tie protesty Gorila, tak to bola podľa mňa skôr už také anarchistické požiadavky. Na druhom proteste som bola v tom čase, mali sme volebnú kampaň v Prešove a sa nám tam stretli tieto dva mítingy, tak sme vtedy pobalili stany, aby sme teda nevyvolali politické konflikty s tou masou ľudí, ktorá tam bola. A išli sme ako civili medzi to zhromaždenie, lebo sami sme tak cítili, že áno, je tu občianska nespokojnosť s niečím, o čom sme ešte veľa informácií nemali, lebo v tom čase tá Gorila len tak utržkovite sa vyplavovala a sa nám to zdalo až nemožné, že až takýto obludné rozmery by takéto čosi mohlo mať. A preto a ja som si tak cítila, že musím ísť na ten protest a vypočuť si, o čo tam ide. Ale musím povedať, že ja som taký strach tam získala, nie že z tej masy ľudí, že by tam niečomu došlo, ale z toho, jak tam tí ľudia stali a tých požiadaviek, ktoré tam oni predkladali a ako im tá masa ľudí tlieskala a vlastne súhlasila s nimi a ja som s nimi... Mala samozrejme problém so situáciou, ktorá bola s Ficom a s informáciami z Gorily. A to chcem povedať, že sa to zvrtlo. Že tá Gorila vlastne nebola o tom, že chceme revolúciu, zmenu systému a podobne, ale že išlo o obludné korupčné správanie sa, o obludnú aroganciu moci, o obludnú prezentáciu sily už v dobe po našej revolúcii, že to bolo čosi, za čo sme štrngali, aby tu nebol komunizmus, ale toto sme rozhodne akože nechceli. A toto nikto nepomenovával. A presne ten istý pocit, ako ste povedali vy, možno, že aj mnohí z nás ho zažívame, proste tú súčasnú aroganciu tej sily štátnych orgánov, proste to je bez ohľadu na to, aká vláda v podstate bola, ako prvom rade, tak tie naše dva roky ešte sme sa nevedeli veľmi odprezentovať, ale aj za našej vlády bola tá istá arogancia moci a síly a prezentácia niektorých štátnych orgánov, že oni môžu všetko, nemusia dodržiavať zákonnosť. A toto je vlastne strach a za utlačanie tých ľudí, toho pocitu, aby sa postavil a niečo povedal svoj názor, lebo má strach, že príde o prácu. Ten strach, ktorý sme mali v 89. alebo do 89. začíname mať znovu. Pretože poviem svoj názor, alebo budem na kandidátke nejakej politickej strany a potom ma neprijmú do zamestnania, lebo ukážu, aha, ale on je pravica, to vás vyhodia z práce za to, že on kandidoval na nejakej politickej strane. A kde je tá sloboda slova? A toto je to riziko, to je to, čo vlastne mala tak, a som dúfala teda, že tak, nie že dúfala, o čom hovoril vlastne spis Gorila. A to je to, o čom asi bolo aj dobre, že ste vyvolali túto diskusiu, pretože takto to ozaj ja cítim a proti tomuto by sme mali bojovať, proti tej arogancii a nevymahateľnosti práva. Mňa Anka, jak sa tu rozprávalo o tých porovnaniach vlastne tých dvoch ziel, že to zlo toho komunizmu a to zlo také dnešné, tak ma napadol taký obraz, že ako keby komunisti hádzali kamene, ale teraz máme prach. Že v komunizme tomu kameňu sa dalo uhnúť, že to bolo jasne definované zlo, ale prachu sa nevyhneš. Proste stále ho dýcháš, stále máš z neho pachuť na jazyku a kým predtým tie kamene končili za dverami tvojho bytu, tak v podstate dnes to máš nalezené všade. Máš to v reklame, máš to v médiách, máš to v telke, máš to v práci, tým v podstate ekonomickým tlakom, že to zlo ako keby sa stalo subtilnejšie a zároveň ale sofistikovanejšie, že v podstate že je prelezené úplne všetkým. Ale na druhej strane musím z časti
súhlasiť aj s Rišom v tom, že povedať nič sa nezmenilo je podľa mňa veľmi nebezpečná rezignácia. Ľudia v justícii, konkrétne môžem hovoriť, ľudia v justícii sa nezmenili. Toto je niečo, čo veď ako nikto nebol potrestaný. Áno. Tuto je veľmi... Tam pán a potom vám dám ešte mikrofón, dobre? Nech sa páči. Tak to... Orwell, myslím, že to bol Orwell, kedy si povedal, že najviac nás oslovia knihy, alebo najviac nám povedia... Môžem? Áno, jasne. Ktoré nám hovoria to, čo už vlastne sami vieme. A ja som mal podobný dojem z tohto filmu. Ja vám sa chcel teda poďakovať, že naozaj, aj keď dalo by sa tomu oveľa viacej vecí dať, ale to by sme tu boli do noci, to by bol 10-hodinový film, myslím, že naozaj si vystihla tú atmosféru. A ďakujem. A chcel som vypichnúť jednu myšlienku, ktorú som tam videl a ktorá vo mne už rezonuje veľmi dlho. Ja som v 89. bol za elektrofakultu v koordinačnom centre Slovenského koordinačného centra a ja som mal možnosť aj, som sa zúčastnil niektorých stretnutí verejnosti proti násiliu. Ako taký študent, malý, učupený v kúte, tak ako ty si s tou kamerou, tak ja som bol bez kamery v kúte a len som sledoval situáciu a nedokázal nič povedať, ale všetko veľmi citlivo vnímal. A ja sa nedokážem stotožniť s tým, že ľudia hovoria o tom, ako to všetko bolo naplánované a zorganizované. Ja som videl, že oni sami boli prekvapení. Oni sami medzi sebou diskutovali, pýtali sa, hľadali. Ale na druhej strane je pravda, že oni sa poznali. Bol tu veľký okruh, bol ochranári. Druhý, ďalší okruh boli intelektuáli, ako bol Kusy. Ďalší okruh bol umelci a ďalšie veľké okruhy boli náboženské, katolíci a evanjelici, ktorých reprezentoval Čarnogurský a Mikloško. A tieto sa dokázali zhodnúť a okrem toho už bola taká atmosféra, že aj my normálne na elektrofakulte sme sa bavili, my sme mali profesora, ktorý nám otvorene povedal, že zdá sa, že potom 68. to išlo trocha vedľa. Čiže naozaj ja... Nechápem, ak niekto dokáže plakať za dvojkorunové mlieko, vtedy každému ten komunizmus liezol potielto. A teraz tej myšlienke, že teraz sa zmenila, ľudia plačú. A čo je zaujímavé, čo by som tak vypichol, lebo to tu bolo povedané, každý nadáva po A na Maďarov, po B na Čechov, po C na Američanov, po D na Rusov, na Židov, na Slobodomorárov, na Jezuitov a tak ďalej a tak ďalej. Za všetko môžu. Aj keď sú to protichodné skupiny, tak každá skupina vládne a drží to pevne v rukách. Na jednu skupinu sa zabudlo, ktorá sa ani len nespomenie, a to sú bývalí eštebáci a komunisti. A osobne si myslím, že tu na to bolo naznačené a ja som presvedčený, pretože jedna moja kamoška chodila s jedným chlapikom, ktorý bol ako aktívny v tejto organizácii a tí ľudia sa doteraz poznajú, to sú kamaráti. Jeden druhému si dohodia. Oni spolu študovali, oni spolu prežili chvíle a oni boli komunita s vlastnou kultúrou. A určite jeden druhému dohodia kšefty. A o tomto sa nič nehovorí, ale vlastne čo je Penta? Kto bol generál Lorenz? Čo to znamenalo absolvent Moskovského inštitútu? A toto sa zamlčia, toto sa nepovie. Keď si pozriete diskusie na Smečku, bežne sa každému, kto má iný názor, tak je fašista. Fašista alebo debil a tak ďalej. Ale o eštebákoch sa nič nehovorí. Ľudia plačú za Leninom. Ľudia plačú za komunizmu. Ja toto nedokážem pochopiť. Ale som rád, že aspoň tu na to bolo povedané. Ďakujem. No len kamera to nezaznamená. Počkajte, tak ja vám dám tento. Viete, lebo na kamere, na zázname to nebude. Ježiš. No to som si zrovna nemyslela, že teda... My to všetko nahrávame, čo vy poviete, dávajte si. Dobre, ja sa ospravedlňujem, ja neni som zvyknutá rozprávať, takže sa mi klepe hlas. Ja sa skláním pred vami za tú nemoc tretej moci. Niektorí to ešte nevideli, ale chcela som povedať jedno. Vy ste vystupovali tam ako dokumentaristka, že?
s tými sudcami, ja mám na mysli pani sudkyňu Kožíkovu, ktorá na vás podala trestné oznámenie. Predsa ona nemôže podať trestné oznámenie v demokratickom štáte, kde platí sloboda slova za prvé a za druhé. Vy ste s ňou nehovorili ako jej kamarátka, jej rodina. Vy ste tam boli ako dokumentaristka. Tak čo povie, tak prečo by to nemohlo byť na verejnosti? A sudcovia, celý štátny aparát je platený z našich daní. Z daní občanov. Takže oni sú našimi zamestnancami. No, to som chcela, to som mala, to ma tlačí teda roky. Nie, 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 to zase to by nebolo spravodlivé, keby som povedala, že ten rozhovor, akože s ním súhlasila, tak kamera moja bola neodbitná a ona nebola nadšená, že to nakrúcam, preto aj, takže toto, ja, vyjadrenie via juris je jasné, že keď niekto robí niečo ako v spoločenskom záujme, tak môže toto robiť a je to úplne košer. Tu by sa mohol aj ten advokát Baraník vyjadriť, lebo ja keď rozprávam o týchto právnych veciach, tak ja to proste, on by mohol pekne o tom hovoriť, ako keď už sme tu, tak poďte sem na chvíľku. Alois, kľudne si zober mikrofón a potom ešte dáme vám chvíľu priestor. A o tej nemoci, o slobode slova. Oka dobrý, on to povie. Tak je to tak, že... Musíte takto. Je to tak, že pani Kožíková vyvolala spor z RTVS, kde žalovala RTVS, preto, že uviedla film Nemoc tretej moci a poukazovala tam na rôzne veci. RTVS sa k tomuto problému postavil RTVS tak, že napriek v pôvodne prejavenej vôli s nami spolupracovať, podala proti rozhodnutiu súdkyne, ktorým nás pripustila do konania, pretože tam sme sa my prihlásili, aby sme im skomplikovali situáciu, pretože oni, pani Kožíková s jej advokátom si to predstavili tak, že sa dohodnú pekne z RTVS na tom, že film je právne závadný. Tak my sme im to skomplikovali tým, že sme tam vstúpili jednak pani Piusi a jednak producent filmu. RTVS na to reagoval tak, že on sám podal odvolanie proti rozhodnutiu sudkyne, ktorým nás pripustila na námietku žalobkyne do toho konania. A keď sa toto stalo, tak oni kontrovali tým, že v podstate pani Kožíková podala trestné oznámenie na neznámeho páchateľa, treba povedať, že neznámy páchateľ ju skrytou kamerou nakrútil a urobil tieto strašné veci. No, presne. A samozrejme vyhráva, pretože tá vec mala byť ihneď odložená, ale teraz pokračujú výsluchy svedkov, okrem pani Piusi bude vypovedať teraz producent, alebo produkčný teda toho filmu a proste ide o to, že sa zabávame tým a to sa tu žije a vôbec nie je jasné, že ako to dopadne, ale nebudú to mať ľahké, teda, každopádne. Ďakujem, Alois, a využijem to ako dobrú bodku za týmto večerom. A Ježiš, 99%, posledná vec. Od okolnosti 99%, ale ja mám čisto len otázočku, zabudol som na ňu, keď som sa tu nás snažil obhájiť nejako. Vy ste jasne povedali, že ste pravičiarka, alebo ste volič pravicový. Tak tie sa asi zhodneme na tom, ako končí záver vášho filmu, že Fico je tá najväčšia gorila. To je pesnička, ktorá vznikla, ja vôbec nechcem. Viete, ja môžem používať vo filme to, že mne sa páči, že nejaká kapela na niečo reaguje a reaguje pesničkou.
A myslím, nemusí to vyjadrovať váš názor, hej? No určite, film je niečo, čo vyjadruje môj názor. Nevadí, ja som sa chcel vlastne spýtať takúto otázku. Trošičku som mal pocit z niektorých vyjadrení, že ako keby bol smutok z toho, že v dôsledku akcie, alebo teda protestov Gorila, bola poškodená pravica a dostal sa k moci Fico. Tiež nie som rád, určite. Ale chcem sa vás spýtať na váš osobný názor. Ako vy by ste si predstavovali ten ideálny scénár? Potom, o čom bol ten spis Gorila? Potom, v akom svetle sa tam ukázali KDH, SDKU a v podstate pravicové strany, predovšetkým samozrejme aj Fico, nevynímajúc ho, hej. Ale chceli by sme, aby tieto isté strany, alebo na čo čakáme, hovorím o nejakej revolúcii v budúcnosti, že kedy to nastane? A čo má byť dôsledok toho? Kto sa má dostať k moci? Súhlasím, určite nie Fico, ale majú to byť tieto strany? To je moja otázka. Ja som vôbec nehovorila, že viete čo, viete, aký je môj scenár? Scenár je taký, aby tu bola dobrá prokuratúra a dobré súdy. Aby sa vyšetrila Gorila, preboha. To je môj scenár. Ja kašlem na... Viete, ja vám poviem takú vec, čo si myslím. Mať obľúbeného politika je ako mať obľúbenú chorobu pre mňa. Ja som apolitický človek a to tu hovorím, ja nemám rada politikov, ja som filmár. A to tu hovorím pred všetkými politikmi, lebo ja budem vždy kritická, ja do politiky nikdy nevstúpim. Ja som proste filmárka a nebudem sa kamarátiť s politikmi, lebo by som škodila sebe. A to, že som sem prišla, tak to je preto, aby som tu diskutovala, lebo sú tu ľudia, ktorí mi dovolili nakrúcať. Títo ľudia mi veľkoryso dovolili nakrúcať a keď ma pozve iná strana, tak budem s nimi diskutovať. A keď ma pozvete vy, tak ja s vami budem diskutovať. Lebo je to také, že ja proste keď zavolám strane 99%, že chcem točiť ich večierok a oni ma tam dovolia mi tam vstúpiť s kamerou, tak si to vážim, lebo mohli k Ficovi tiež, samozrejme. Aj to tak... No, tam boli vlastne všetci novinári a oni nás tam tak pustili, veď to ste videli, že my sme tam čakali do nejakej 3:30 rána, aby sme to nakrútili. Ale ja si vždy, keď budem robiť nejaký politický film, tak musím nejako spolupracovať, ale do politiky určite nevstúpim a nemyslím si, že by som... Lebo chcem robiť to, čo robím, no. Ďakujem a teda no, pán, ja ktorý sa dočkal. Si dovolím tri také poznámky, Rolín sa volám. Za prvé, bol tu povzdych, že pri tých akciách Gorila chýbali intelektuáli. No, dalo by sa o tom polemizovať, možno, že to bolo šťastie, lebo napríklad aj pán Blaha sa pasuje do pozície intelektuála. Takže Boh vie, ako by to dopadlo s takými intelektuálmi. Ďalšia vec. Vrátim sa ešte k tomu predchádzajúcemu, k tomu filmu o tej súdnej moci. Nemoc tretej moci. Nemoc tretej moci, ale mne ide tam o to, že správne tu bola poznámka, že aby bola dobrá prokuratúra, nikto z novinárov, a neviem, pýtal som sa Kordu, povedal, že to je zakázaná téma, nikto sa neodvážil pomenovať kauzy, ktoré generálna prokuratúra za posledných 5 rokov doslova zmietla zo stolu a pritom sa to jedná o obrovské rozkrádačky. Masívne trestné činy, ktoré sa vyslovene na generálnej prokuratúre zametajú a nikto sa neodváži o tom písať. A prečo? Lebo presne tak, ako tu bolo povedané, že sme v otázkach slobod, sme v takej nejakoby bubline. Všetci sa tešíme, že máme slobody, ale nemáme ich. Pretože sme všetci zviazaní. Ja, tá sloboda, o čom to je? Keď niekto, kto je na kandidátskej listine, tak mu povedia v septembri alebo októbri, že prepáč, bol si na kandidátskej listine, ráno ho odvolajú z funkcie a po obede už nie je riaditeľom. Máme taký prípad. To bol na kandidátskej listine Sasky človek. Vieš, o koho sa jedná. A takýchto prípadov, že tá kvázi sloboda tu je, v skutočnosti je to tvrdšie ako za komunistov.
a tí sú stále u moci. A toto sa ľuďom nevie dostať, vštepiť do pamäti, že vlastne tá revolúcia, ktorá tu bola v 89., išla akoby dostratená a že by sa mala znova zopakovať, ale už tak, aby to bolo bez nich. Súhlasím a dobre, tak toto bude dobrá bodka, aby to bolo bez nich, ale zároveň, aby to bolo s vami. To znamená, sledujte našu stránku na Facebooku, náš nový web, ktorý je strašne dobre spravený a stretneme sa tu pri nemoci tretej moci. Zuzka, áno? A tvoje záverečné slovo. Tak ja vám ďakujem, že ste prišli a aj ma to prekvapilo, že aké politické spektrum sa tu zbehlo, že to je naozaj... Že je tak podstata liberálneho domu, že my bereme všetky. Čo mi páči. Ďakujem.